Do halušiek sa vyzná každý Slovák. Súťaž v ich varení je preto na jednej strane veľmi jednoduchá, ale zároveň mimoriadne zradná. S varením nášho národného jedla sa pasovali v Liptovských Revúcach. Hovorí sa, že na Slovensku žije 5 miliónov politikov, k tomu rovnaký počet futbalových trénerov. No a samozrejme, každý Slovák vie, ako majú chutiť poriadne halušky. Dokázať, že ste v tom najlepší, je potom kumšt a takto býva aj na haluškovej súťaži v Liptovských Revúcach už 19. rok. Je tam čas varenia, čas jedenia, kvalita a podľa vzhľadu a chuti. Nesmú byť zase nejaké riedky, aby bola ako polievka z toho, musia byť kvalitné, tvrdé halušky. Každé družstvo malo vlastné tajomstvo, ktorým chceli uspieť. Musia byť základné dobré suroviny. Tie sú odtiaľto z Liptova. Žena v kuchyni to je určite lepšie ako muž teda. Musíme rýchlo naškrabať švábku, keď naškrabeme, rýchlo uvariť a zjesť. Budú vyrábané z lásky. V kraji haluškám zasľúbenom dokonca varili aj týmy z Bratislavy a Prahy. Obavy prísť na Liptov vraj nemali. Ještě jsme navařit parádní halušky. Je to určitý handicap, ale my jdeme do toho i přesto. Napríklad môj otec je rodený Lipták, tuto z nedalekých Stankovian, takisto mnohí tu majú rodinné väzby. Hodili sa naši staršie generácie, tak sme to prebrali. Rozhodcom bolo i nebolo čo závidieť. Museli posúdiť 17 rôznych vzoriek halušiek. Mám taký dojem, že troška bolo treba dlhšie variť. Len niekde sú ešte aj zemiaky a chuť dobrá. Keby som mal oznámkovať ako v škole, tak za 2. Vydarili sa všetky, veď každej mise napokon vykrútili krk. 3 kg halušiek zjedia 4 chlapí do minúty. Víťazstvo nakoniec ostalo v Liptovských Revúcach. Vďaka tomuto týmu sme zistili, že dobré halušky sa neprejedia. Veľmi dobré. Čo budete mať na večeru? Halušky. Z Liptova Ľubo Fronko, televízia Markíza.